Nazdar, vítam vás u ďalšieho videjka z Cult of the Lamb, moji veriaci. Dúfam, že sa vám hra ľúbi a že ste s tým spokojní, lebo mne sa táto hra ľúbi extrémne. Jak môžeme vidieť, naša farmička farmí. Naši veriaci tu ešte ťažia kamene, dreva už nám jaksi dochádza. Tu sa nám získava tá viera, aby sa upgradeovalo. Tu si môžeme pozrieť, či môžem urobiť ďalší ten tón. Nemôžem, okej. Okay. Ja som ho asi naposledy robil, nevadí. No a tým pádom ideme pokračovať. No a máme tu Visit, Pilgrim, Passage, Pesíč. Tak, takže ideme troška cestovať po ďalších oblastiach. Tu sa nám otvorilo toto, kde môžeme hrať tie kocky. Potom tu máme toto. To je novinka. Ó, jedlo. OK, berem. Nová lokácia, 25 viery som dostal, paráda. Čo je toto? Blake follower from... Aha, tu môžem kúpovať followerov. Wow. To kameň, berem. Ja, ďalšie žradla. Žradlo treba... Našim veriacim treba ich krmiť. Á, jo, tu ten rybár nás zavolal. OK, tu môžeme chytať. Jak sa tu chytajú ryby? Aha. Ja to musím držať v tomto. Čo? Není to až také ľahké. No a kartu sme dostali, paráda. OK. O, jaj, Ečkom sa potvrdzuje. OK, díky moc. Aha, a tu už rovno máme nejaké special ryby nachytať, jo, takže... Hop. Dívajme, hneď tu máme túto najväčšiu. Čo to je? Krab! Hodíme to čo najviac dozadu. Á, toto bola pohoda. To čo boli za ryby? Tak toto bol nejaký krab. Jak to, že sa mi to... Káč, octopus. Ja je gifty fisherman. Takže na, tu máš kraba. Ó, tak tu dostávam tieto časti. Máme prvú. Paráda. Tak okej, okay, to niekedy nachytáme vo veľkom. Toto je čo? Peer into darkness. Malá ovca. Oh, careful. Yes, ďalšia časť sme dostali. Paráda.
Tak som rád, že som si nejaké tie ryby nechytal. A že sme si, že som mu ju mohol dať. Ešte neviem mrknúť semka, čo je. Kultisti. Takže sa stane našimi veriacimi. Okej, tak tu si môžem chodiť pre vieru. Sme pripojili ďalšiu skupinku do kultu. Yes, a je toto už naše oficiálne územie. Oj, ako sa to tu zmenilo. Hneď tu máme nejakého obchodníka. Ne, nemám dosť. A tu sú blueprinty. Už máme deň 10, ty kaksa. Musím ísť ku kultistovým navariť, divajme, už tu máme polovičku jedla. A ja vám to tu ale najprv trocha poťažím, oši. Keď už som vám niečo dal, tak si to musím zobrať aj naspäť. No a ja neviem, kúpime si veriaceho? No myslím, že nie, nebudeme to preháňať, lebo čím viacej veriacich, tým viacej starosti bude. A čo potom s nimi? Takže teraz sa asi najradšej vrátime. Pozrieme sa, či tam môžeme niečo porobiť. Určite im navarím niečo. Tak, poďme do nášho kultu. Ó, viera mi poklesla. Prečo? Čo sa tu deje? Proste dezenting neveriacich, alebo ako by som to nazval, ktorí proste nebudú potom mať vieru v nás, môžu iných followerov nakaziť tým a musíme ich dávať do basy. Okej. Recruit dezenting followers. Aha, toto je Dezenting Followers. No ale počkať. Než budem mať Dezenting Followera, ja potrebujem basu. Na to. Čož ešte nemáme. Ale toto si ideme postaviť. Našu sochu. No a ja potrebujem nejakú tú vieru. Počkaj, ja zozbieram toto. A ideme sa pozrieť na to. Tak, toto máme takto. Tuto máme strašiaka, aby nám nelietali na polia. To je to. Demoning Summoning Circle. Ty koksu, hej. Lumberjack, Stone Mile, Parada, Misionári. Okej. A, tu je to, prison. Lenže na to potrebujem, a môžem. Tak okej. Okay. Odomkni mi prison. Keď tu máme mať hen takých nebezpečných, tak chcem mať prison nachystaný. Dobre, viacej už nemôžem. Tak, teď s dovolením postavíme... Ježiš, to chce veľa! Ale dobré, okej. Okay. Väzenie si dáme semka. Úplne do rohu. Ja ho idem zbudovať. Hneď jak vyčistíme toto pup hovienko. No dobré, na to nemám čas.
Ja toto idem skontrolovať. Hej, to vypadni. Toto zozbieram. Toto zozbieram. Nasadím si tu nové. Tak. Tak. Zalejem si. Tak. Hovienko nemám teraz žiadne. Pozrieme sa, či tu náhodou niekde nejaké nie je. Ale vypadá, že není. Dobre. Ty dočiahneš na všetky? Hej, dočiahneš, dobre. Idem ti dodať... Toto tu semka, nech máš plno. No a... Čo im navaríme? Toto máme klasické berička. Toto máme meso a ryby. A toto máme čisto meso. Cooking. Extra varenie, poďme na to. Tak, poďte sa najesť, moji miláčkovia. Ideme ešte urobiť nejaký ten obrát. Poďte ku mne, moji veriaci. Poďte blíže a dajte mi svoju moc. OK. Upgrade crown ešte nemáme. A tu skladáme tieto veci. Tento odznak tam zložíme potom. Dobre, naspäť. Rituál, tam máme iba tento. Kosti máme, drevo máme, len ešte ho nemôžeme urobiť. To má cooldown. No a doktrín, aj to sme ich učili. Dobre. OK, môžete vypadnúť. Späť do práce, hoši. Späť makať, vylíne, prasce. Dobre, no a my ideme na výpravu, keď sme ich nakrmili teraz. Ideme si zarobiť teda nejaké money. Money, money, money. Tak, tu už nám chyba iba posledné. Exhausted. O, čo to tu máme? Sekera, equip, to nemám moc rád. No a čo je toto? Divine Blast 4. Dobre, grass potrebujeme. To sa bude hodiť. Aha, to je výbuch okolo mňa. OK. Jau! Málo života mám a ešte ma trafí. Získali sme polku srdiečka, tu sme získali ďalšiu polku srdiečka, výborné. Hneď máme viacej životov. Tak, poďme dole. No jasne, karty, poj. Vždycky keď mi zeberú život, tak dostanú 10 damage. Alebo s nich dropne ryba. Dáme si túto kartu. Budeme im dávať extra damage. Za to ja, či ja, ak ma trafia. Tak, hodilo by sa, keby mi spadali nejaké drevo a kamene, ty kokso, lebo to nám tam dochádza vo veľkom. Kosti riadne už máme, dobré. Dobre. Ideme ďalej. Tam hore už cesta nebola, že? Dobré.
A dostaneme kartičku. Čo dostaneme dobrého? Ale. Oj, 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 toto tu máme hodne. Dobre, tu môžeme ísť po kamenej ceste a získať plno kameňa. Toto je nejaký domček. Boj, životy za karty, či čo. A tu je život. A follower. A viete čo, asi pôjdeme takto. Jo, tuto, v tomto domčeku sme ešte neboli. Či boli? Ja, to je obchodník. Zvýšenia, attack damage, blueprint, follow choice from follower. Alebo toto, viete čo, ja si zoberiem toto. Môžem mať kravičky. A toto je za 30 týchto, okej. Dobre, čo je sem kam? Okej, ale. Žiadne sochy, mých nepřátel tady nebudou. Kosti. Posekať trávu. Bože, vôbec toto nemajú vyčistené, všetko to musíme im vyčistiť. Tak toto bolo jak Sig Mod Easy. Som už jak Sig Overpower. A, počkaj, ešte tu je nejaká cesta dole. Čo tu je? No jasne, karty, dávaj, chcem ďalšiu. Deals poison, gain extra HP. Daj mi extra HP, že keď mi uberajú HPčka, tak ja im dávam damage, takže to sa mi teraz hodí. Farma. Hej, dekorácia. Hej, hej. Tak to si tam môžeme postaviť, to bude pekné. Všetko zničiť. Toto nie sú naši veriaci, nič tu nesme ostať po nich. Slabší damage. Ale budeme dávať jed. Dávaj. To je moje jedovaté zbranie. No a tady budeme mať nového followera. Takže jak ma dusí. Červ je hladný. Flash. Ja vám dám tu. Ty už si tam cipni na jed. Au. Haha, prdnú. Neboj sa, môj milý zlatý. Ty budeš patriť ku nám. Ja ťa príjmem do svojich hradov. Poď k nám.
Ďalší otrok pre nás, vážený pracovník, vážený člen našej spoločnosti. No a máme tu konečne finále, čože je štvrtý boss tejto etapy. Toto nejdem vymeniať nič. Ja mám full heal? Jak to, veď tu mám polku srdiečka iba. To není fér. Ja chcem ďalšie srdce. Prečo nemôžem mať nekonečné života? Tak, teraz mi tam zebral život. Môžem si to tým doplniť? Či modré musia byť na modré? Modré musia byť na modré. Tak nič. A počkaj, ešte hore je niečo. Čo je samostatná jednotka SMK. Tak, tu poďme pozrieť. A? Karty? Čo mi dáš? Dáme si tie ryby. A uvidíme, či nám vôbec niečo padne, keď tam je taká malá šanca. Aha, ja už som pri bossovi. Počkaj, čo? Ale kde bol ten malý boss? Ja som sa najprv porazil malého bossa. To už ideme rovno na toho veľkého? Ja nie som ready. Ja sa bojím. Tak, toto dostanem na prdel. Dívajme. Čože? Obetoval 5 kultistov? O nie, obetoval všetkých. To čo je za beštiu? Počkej, čo robí? Vyvoláva príšerky. Záleza do zeme. Vystreľuje. Je to, pozor. Kraja takto do strán. Ty vole, leší. To som nečakal, ja som myslel, že tu bude ešte jeden malý, až potom príde veľký boss. Dobre, toto vystreľuje do pentagramu, do také hviezdice. Toto bolo tesné. Už zase vyľahol ďalších.
No a lepšie, ak si imunný voči jedom. Nie, ja nemu dať jed. Au! Dá sa tomu vyhnúť? No to bude musieť zistiť, že sa tomu dá vyhnúť, lebo jak nie, tak... Počka! Nie, vypadni! To jak na mňa chcel dropnúť? Ale už ma krv uhúst. Tu sa asi rozčuľuje. Už ma polku života preč. A dobre, dá sa to rovnúť. Len to treba dobre načasovať. A nie, ono sa to rozširuje, takže stačí byť od toho čo najďalej. Pak sa tomu dá veľmi jednoducho uhnúť. Tak, zajdem si semka. Vidíte, už sa tu robia medzery. Stačí mi prejsť takto. No, tak lepšie není nič extra. Takže to bude nejaký brutálny boss fight. Pozor, a ne, to pľuje. Tak, ešte posledný útok. Končíš, leší je dole. Neviem, prečo sa z toho tak radujeme, to je úplne easy. Z nich získavame tieto srdca. Heart of Heterik. Paráda, to budeme mať na upgradičky, super. A chcem milióny money. Tu máme ďalšiu dekoráciu. A to je takú pekná soška. A tady... Ponytail. No jasne. Fucking unicorn. Určite. No, nič moc. Plus 1, plus 1, plus 19, plus 17. 100 mincí, výborne. Ó, môj mistře. Leší fakt ako mali. Ryan sent before. OK. Takže. Aha, už ma vítajú. Moji veriaci. Späť do práce. Jaj, tento sa posunul na vyššiu úroveň. Paráda. Inak to by mohlo mrknúť. Jaj, oni idú spať, tak nejdeme ich rušiť pri spánku. Dívajme sa, koľko tu máme žranice. To pozbierame všetko. Dobre, ale nezbierať. Maso, treba s pavúkou. A bludiška sa nedá chytiť? A dá sa. Jo, toto je ten nový veriaci, že? Tak ukáž. Please, spare me. Yes! Breno, dobre, necháme ti meno Breno, necháme ťa králičkom. Gain 10 faint, feeling ill. Dobre, accept. Príjmem ťa k sebe. Lenže on má troška zlú vieru. Takže ja si s Brenom pokecám. Ja ho môžem dať hneď do basy.
rovno ho aj zavrame. Nech nám nenakazí iných našich tých veriacich svojou skazenou mysľou. Ale potrebujeme ešte nové postele postaviť. Máme 4. A tu máme nového veriaceho. Fion. Finaon. Fijulno. Angre. Sikl. OK. A pôjdeš robiť drevo. Čož mi tak pripomína, že si teraz tu pozbierame tieto veci. Shelter, prístrešok. Ale ja si dám Lumberjacka. Lumberyard. Aby sme... Tu sú to dekorácie, že nové. To čo chce? Zlato? Ty kokso, to čo tu všetko budeme robiť? Tu je 15 dreva potrebujem. Tu už rastú nejaké malé stromčeky. To jak vykopávam? Rovno aj s koreňami. Mám 12, potrebujem viacej. Ty by si čo chcel, môj zlatý? Jaj? Ja som mal o ňa nejaký quest, ja som ho neviem nejako splnil, ani som si nevšimol. Ale tým pádom postúpil na ďalšiu úroveň. Aby mám ďalšie toto. To nie je super. Takže to, co si pozbierame taktiež. Ďakujem mnohokrát. A tesne. A hene drevo. Výborne. Ja tu ešte vykácam toto. Zdá sa mi, alebo tá viera nám fakt ubúda. Dobre, ty si OK. Niekto, kto je tak tesne. Možno ty. Dostaneš... požehnanie a je to tam ďalšia úroveň. A rovno môžeme dať ďalšie, čož budú tie šeltre. Parada. Tak, takto sa rýchlo upgradeuje. Úplne bez problémov. Tak, idem sa pozrieť na tie šeltre. 5 dreva, 3 kamene, 10 minci. OK. To sa bude stavať. Neskôr ale. To chce zaliať, to zalejeme. Ja to chcem pozbierať len... ja to pozbieram mimo nahrávania, potrebujem to drevo. A tu sú... budeme tu mať veľa hovien. Vidím sik, vidím, že sme... nakazení tu. A jedlo nám máme málo. Á, tá hra je ťažká! Že to bude nejaké easy a oni furt niečo chcú, oni sú furt nespokojní. Tuto nám sa nikto nevysral za chrám. Dobre. Ešte sa mi tu niečo nezdá, no jasne, tu je. Tak. No a toho dreva mám koľko teda? Už to môžem postaviť? Yes. Dobre. Lumber. Semka dozadu. A choďte to zbudovať, hoši. Ja vám zatím idem prichystať svačinku. No a dámy a páni, tu sa ja s vami rozlúčim. Pri ďalšom postupe tejto úžasnej hry máme prvého bossa za sebou.
No a samozrejme, nezaobídeme sa bez toho, aby sme neporazili ďalších. Takže môžeme sa tešiť na ďalšie super videjka z tejto úžasnej roztomiločkej hry Cult of the Lamb, ktorá, myslím si, že je fakt super, ako veľmi sa mi to páči. A akože moc, je to krásne, odpočinkové, veľmi roztomilo porobené. Takže nemám vôbec s touto hrou žiaden problém. Tak, tu máš semienka, dám ti naplno. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, siedmi sú hladní. Level 2, level 2, level 2, level 2. OK. Dobre, takže tu sa s vami lúčim. Majte sa krásne, čau, čau. No a vidíme sa pri ďalších videách.